Vážení priatelia, vláda prehráva na celej čiare a čaká na svoj rozpad. Preto z posledných síl tlačí svoje gestapo na Národnej kriminálnej agentúre a svojho pudlíka Lipšica, aby za každú cenu likvidovali opozičných predstaviteľov. Už je to tak viditeľné, že nikto na Slovensku nepochybuje, že politické procesy sa stali bežnou súčasťou vládnej politiky. Policajti na NAKE a Lipšicovi prokurátori otvorene porušujú zákony. Musia, lebo im to prikazujú blázni vo vláde a oni sú im zaviazaní. Musia preto, lebo vykonštruované politické procesy, ako je ten proti mne, či Robertovi Kaliňákovi, alebo Tiborovi Gašparovi, alebo Marekovi Parovi a ďalším, nemôžu byť nikdy zákonné. Lipšic ako zmyslo zbavený vyhlasuje, že nechápe, prečo sa my v opozícii bojíme postaviť pred nezávislý súd, ktorý rozhodne, či sme vinní alebo nevinní. A podľa neho nezáleží na tom, či je opozičný predstaviteľ obvinený z vymysleného skutku, že krivo svedčia proti nemu zločinci, udavači, že väzba sa využíva ako mučiaci nástroj. NAKA špeciálny prokurátor si splnia svoju špinavú úlohu a nech potom o ich vyfabrikovaných, vymyslených obžalobách už rozhodne súd. Má Lipšic pod nezávislým súdom na mysli napríklad ten, ktorému predseda Záleska alebo Kliment? Je trápne pripomínať, že celé trestné konanie do podania obžaloby musí byť zákonné. Nemôže byť fašistickou svojvoľou policajtov a prokurátorov. A na to má dohliadať generálny prokurátor a tam, kde je to nevyhnutné, musí zrušiť každé jedno nezákonné rozhodnutie policajta alebo prokurátora. Problém je, že Lipšic si robí zo Žilinku srandu. Napríklad tak, že až do podania obžaloby noh sledí Lipšica na úrade špeciálnej prokuratúry nerozhodnú o sťažnosti proti vzneseniu obvinenia, čo v praxi znamená, že obvinený sa nemôže obrátiť na generálneho prokurátora a generálny prokurátor nemôže po podaní obžaloby zasiahnuť do prípravného konania. A preto sa policajti NAKA a prokurátori úradu špeciálnej prokuratúry bez váhania dopúšťajú v prípravnom konaní množstva nezákonnosti, vedia totiž ako generálneho prokurátora vyfaulovať z hry. V tomto duchu úmyselnej nezákonnosti koná aj vyšetrovateľ NAKA Vereščák, ktorý má na starosti likvidáciu mojej osoby, Roberta Kaliňáka a ďalších. Za to, že sme organizovali tlačové konferencie, na ktorých sme hovorili pravdu o Matovičovi a Kiskovi. Vereščák ani netuší, čo je v obvinení, ktoré podpísal. Výpovede desiatok svedkov až po čašníkov sú také plné rozporov a rozprávok, lebo ide o vymyslenú rozprávku, že Vereščák by už teraz mal hodiť celý spis do koša. To ale nemôže, hoci mu to zákon prikazuje. Naopak, praskol do koni. A napriek tomu, že ani zďaleka neboli vykonané všetky naplánované dôkazy. Napriek tomu, že vo vyšetrovacom spise chýbajú dôležité dokumenty, alebo že niektoré pred nami zatajuje, na pokyny Lipšica ide ukončiť vyšetrovanie a podať mu návrh expresne rýchlo na obžalobu. Lipšic ho do týchto totálnych nezákonností tlačí len a len preto, lebo sa bojí pádu vlády a politickej popravy jeho veliteľa, jeho pána Matoviča. Vereščák je za túto špinavú a nezákonnú robotu asi nadštandardne honorovaný, lebo jeho susedia ale nechápavo sledujú, ako sa mu v ostatnom čase ekonomicky darí. A pokračuje na dennej báze v nezákonnostiach. Otravuje telefonicky cudzích ľudí, ktorí s týmto politickým procesom nemajú nič spoločné, zadáva im nezmyselné úlohy. Už len čakám, že ich obviní, ak nesplnia jeho predstavy. Typický gestapácky postup. Možno by mi Vereščák mohol vysvetliť, prečo aj v zahraničí otravuje pár policajtov znaka, ktorí sú tak nenápadní ako čierni agenti CIA v ruskej tajnej službe. Vereščák, Harkabus, Lipšic. Môže vás byť aj tisíc takých lotrov, ako ste vy. V prípade nás obvinených však máte ľudí, ktorí budú pre vás ťažším orieškom, ako ste si mohli predstavovať v tých najhorších snoch.